Ahojte diváci, dnes sa odohrajú Pečopovské Vianoce so susedmi Santanovcami a Kristovcami. To, čo sa odohrá, uvidíte. Môžeme začať. Počúvajte, mali by sme už niečo vymyslieť, čo by sme mohli mať na Ježiška. Nejaké darčeky, čo by sme si želali. No, to by sme mohli. Áno. Dobre, ale aké? My vieme. Poďte bližšie. Počúvajte, už by sme mohli vymyslieť niečo, čo by sme si želali pod stromček. Áno, je dudel si prosím, dudel. Ale nie, fakt niečo, čo by nám aj naozaj doniesol. No však dudel. Prestaň už s tým dudlom. Dobre. Mám nápad, poďte sem. Ahojte deti, čo robíte? Vymýšľame, čo by sme chceli pod stromček. Dobre. Detičky, čo robíte? Vymýšľame, čo chceme pod stromček, mami. Dobre. Čaute, ja budem teraz predpovedať nebudúcnosť. Dobre, už sú Vianoce. Teda ešte nie sú Vianoce. Je 3 dni ešte pred Vianocami. Čaute, deti, už ste napísali ten list? Áno. Môžem si ho zobrať? Áno. Dobre. Takže, deti, ideme kúpiť stromček, teda ja. Hneď som tu. Ahojte. Ahojte, deti, už ste napísali? Áno. Môžem si to už zobrať? Áno. Tak, a mohli by sme už kúpiť stromček. Už sú Vianoce. Deti, dávame večeru, pripravujeme všetko. Áno, mami, musíme niečo urobiť. Deti, musíme niečo pripraviť. Áno, už musíme pripraviť večeru, všetko. Tak, môžeme večeriať. Deti, môžeme už večeriať. Tak, a môžeme sa ísť pozrieť, čo máme pod stromčekom. Áno. Deti, chcete vedieť, čo máte pod stromčekom? Tak môžeme ísť. Ale mami, áno, darčeky si rozbalujeme až večer. Presne tak, večer. Až večer si rozbalíme. Jupi. Zatiaľ choďte spať. Dobre, choďte spať aj vy. Dobre. Tak čo chceli tie deti? Som si to prečítal. Takže v tejto rodine idem dávať darčeky. To splnilo Kristovci. Myslím, že aj tie deti poslúchali. Aj im dám. Tak, a je to všetko pripravené. Juj, to je prenádhera. Wow, tie darčeky sú suprovejšie. Milí diváci, s týmto sa to skončí. Pokračovanie bude na budúce. Ďakujem, že ste si to pozreli a like.